No, čiže bolo vyrovnané teda. A v 11. potom mali teda deň oddychu. Ten Sergej si mohol trhať vlasy. Ale v tej 11. partii nejakú veľmi zase nejaké ambície neukázal. Proste zase hral to D3 a A3 v tej španielskej, čo sme si spomínali. A pomerne hladko vyrovnal Carlsen. No. Partia skončila remízou, ešte tak v záverečnej fáze tak trošku koketoval, skúšal to Carlsen. Mal nejakého silného voľného pešiaka, ale ten pešiak myslím, že mal pešiaka najvyššie, práve Kariakin. A keď chcel podporiť toho pešiaka, tak práve dal Kariakin väčší šach. No. Čiže opak toho, čo vlastne mohlo byť niekde v tej 8. partii, keby to zahral rozumne, teda ten Carlsen. No, čiže 11. partia skončila remízou a potom tak ako... Potom bol voľný deň, potom akože nebol, tam už ku koncu ten rytmus bol iný, ako tam pred 11. aj pred 12. bol voľný deň. No a tak tam Carlsen spravil to rozhodnutie, že nebude hrať na výhru, teda tú poslednú partiu bielými. Dosť brutálne ju odremizoval, takú, že ako ľudia tam dávali také tieto s tým vracaním na ten Facebook a tak, že fuj, aké to je hnusné a čo ja viem čo. No bol to pragmatické rozhodnutie. No tak si povedal, že nakoniec teda samozrejme história stráni víťazom, ako už budeme vedieť len, že ostal tým majstrom sveta. Kebyže prehral ten tiebreak, tak ako ľudia by ho kritizovali. No. Ale on je fakt, že bol favoritom toho zápasu a sám vedel najlepšie, ako sa cíti. Bol to vedomé rozhodnutie, že nebude stavať tú kartu vlastne na tú jednu jedinú partiu, poslednú bielými, že ju bude hrať za každú cenu, lámať, hrať na výhru. Ale že si vlastne spraví jeden deň voľný navyše, vyčistí si hlavu a nejakým spôsobom, nielen šachovo, ale aj psychicky sa pripraví na ten tiebreak, kde už teda pôjde o všetko. Nejako. To, že by nejak Kariakin čiernymi hral na výhru, to ako, buďme realisti, akože to ani jedna zo strán v celom zápase veľmi čiernymi, no jedna partia skončila rezultatívne, že čierny vyhral, to bolo v tom tiebreaku, no ale ako v rámci toho zápasu tým normálnym tempom to tam nikde ani nejak tak veľmi nehrozilo. No vyhral Kariakin čiernymi po tom, čo teda ten Magnus mu ten bod mu skoro nanútil, by som povedal teda. Po tom, čo fakt prehnal tú riskantnú hru na výhru. No. No a prišiel teda ten tiebreak. Prvá partia bola zase nejaké to D3 a A3 v tej Španielke a nič moc sa v nej nestalo. No ale už tá prvá partia naznačila, a Kariakin to aj priznal potom, že on nebol nejak veľmi nachystaný na tie tiebreaky. On akože, jeho taká predzápasová stratégia bola hrať solídne toho súpera aj za cenu obmedzenia vlastných možností, predovšetkým obmedzovať súperové možnosti. A toto nie je úplne najvhodnejšia stratégia na rapidy. Navyše on v tých rapidoch nenakladal dobre s časom. On bol v každej z tých partií, bol v časovej tiesni, každý partí prakticky zaostával aspoň o 5 minút na tých hodinkách. To sa hralo 25 minút s inkrementom 10 sekúnd na ťah. Jako, tam boli fakt situácie, že mal o 10-15 minút horší čas ako Carlsen. Robil ťahy na sekundách, kým ten Carlsen ešte pár minút tam mal a tak. Jako, čiže bol pod tlakom na hodinkách aj na šachovnici. No, v tej prvej partii sa to ešte neprejavilo, ale už tej mal asi o 5 minút horší čas. No, skončila tak asi po nejakých 35 ťahoch, také nejakej vyrovnanej pozícii zjednodušenej, skončila remízou. V tej druhej partii tam Carlsen prepasol veľkú šancu. Tam mal teda tú koncovku s tými dvoma strelcami proti tej veži a po troch pešiakoch na jednom krídle. No, tá je asi technicky výhrata, teda pokiaľ čierny má narušenú tú pešiakovú štruktúru. A to mal v partii, on mal F6, G7, H6. A tam teda tá silnejšia strana by mala preniknúť ako cez tie biele polia a nejak postupne to vyhrať teda. Ja som videl nejakú korešpondenčnú partiu ešte kedysi, tak asi 3 roky dozadu, možno, myslím, to bolo publikované.
vyhral český veľmajster Židu, vyhral takúto pozíciu ako s dvoma strelcami proti veži. Dokonca korešpondenčnej partii, teda, čiže tam ako to je etalon najvyššej kvality. To samozrejme ťažko porovnávať s veľmajstrovským Rapidom. Čiže ten Carlsen tam tú ohromnú výhodu nakoniec nerealizoval. Prešiel, myslím, aj cez nejakú jednu alebo aj dve forsírované výhry. Ale nakoniec sa tá partia skončila remízou. No. Ja som chcel ukázať vlastne skôr tú partiu Grigoriev Židu, ale ako zase nebudem vás fakt trápiť, lebo asi by ste ma zabili. Ako možno už v tejto chvíli je vaša trpezlivosť podľa mňa na úbite. No. On sa teda nakoniec sa spasil takým patom nejak v poslednej chvíli. No. To bol to samozrejme kritický moment toho tiebreaku, lebo stav bol stále vyrovnaný, tak ako od 10. partie alebo od 1. do 7. A ľudia si hovorili, že no toto ten Carlsen, takúto výhodu, proste na hodinkách výhoda, na šachovnici výhoda, aj priama výhra, jedna či dve tam boli a tak. On ešte predtým, jak vznikla tá koncovka vlastne, on mal dve figúry za väžu a získal pešiaka, ale poponáhľa sa vymeniť dámy. A mohol hrať na útok ešte s dámami, s tými dvoma figurami proti veži. A to bolo nádejnejšie, objektívne. No, bolo to teda aj také komplikovanejšie, riskantnejšie, ale tam by mal ešte väčšie problémy, lebo už v tej chvíli ten Karjakin sa bránil nejak na tých sekundách, už sa blížil k tým inkrementom a Carlsen mal ešte asi 5 minút času. Teda, no. Čiže asi to bol tiež jeden moment, kde sa mohol snažiť vyhrať útokom a nakoniec toho nič nebolo. No a bolo to také, že či to sklamanie nejaké akože neovplyvní negatívne jeho výkon v tých nasledujúcich partiách, v tých rapidoch a poťažmo ešte v nejakých zblíckach, ak by následovali. No a záver zápasu bol taký, že vyhral obidve partie pomerne suverénne. Ako čiernymi vyhral po takom peknom výkone. Ukážem asi len tú záverečnú fázu. No. No ale tentokrát teda nemenil figúry, jak na bežiacom páse. No, pokiaľ by to hral tak v duchu, povedzme, tej prvej partie, no tak ako Carlsen by asi nemal nič čiernymi proti remíze a tak pokúsil by sa tej poslednej partii toho Rapidu, ale k tomu nakoniec nedošlo, lebo prejavil iniciatívu asi v nevhodný moment. No, vznikla taká zložitá pozícia a tie komplikácie nakoniec práve nezvládol ten Karjakin. Ten, čo sa im celý zápas vyhýbal, tak tentokrát do nich išiel a na vlastnú škodu. No, opäť teda nejaká tá Španielka. Tu je biely náťahu. No, a tuto teda zahral asi ťah, ktorým si dosť výrazne poškodil. Zahral F3. No, to je taký ťah. Vyzerá byť taký akože pevný, že zabezpečuje vlastne tú pozíciu a všetko, ale tomu sa asi sa má tomu snažiť vyhnúť a má, ja neviem, rozvíjať nejakú hru na tom dámskom krídle a to F3 zahrať až v prípade nejakej najvyššej nutnosti. No, proti nejakému hroziacemu jazdec H4 radšej sa budem brániť ťahom G3. Ono nejaké, že keď čierny zahra takto, no tak ten pešiak môže byť aj slabý, akože to pochybujem, že tu nadám mat na G2. No, to aj keď zahrám král H1, veža G1, tak si pokriem vlastne. A to F3 naopak môže byť citlivé. Čiže on sa rozhodol pre F3. Prišlo sa H4. Zahral H4 teraz. Jazdec F6. Ten problém je v tom, že ten bod E3 bude slabý. No. A na dáma E2 zahral výborný ťah, akože úplne ide rozbiť tú pozíciu na tom dámskom krídle. No, B berie A5, veža berie A5, hneď to napätie na tom dámskom krídle je vlastne v prospech čierneho. A po AB5, to sa stalo aj v partii, AB5, AB4, zase sa snažím vlastne vybojovať si to pole D4 pre jazdca. Čiže po veža 8, CD4 príde kon D4. No, to nehovorím o tom, že ako toho pešiaka na B5 zoberiem, ale ako tí pešiaci tu nás sú všetci dotrhaní, rozdvojení. Čiže
tu na čierny vlastne otvára hru, šance má na kráľovskom krídle a otvára hru aj na druhej strane, aby sa mohol dostať na toho kráľa aj cez opačné krídlo. No. Tak on zahral strelec D2, to došlo BC3, CC3 a kôň E3. Nič také by sa nebolo stalo, keby nehral F3 teda. Tak ale zatiaľ sa hraje, akože zatiaľ partia ani zďaleka nie je rozhodnutá. On šiel na C1, teraz teda vymenili, dáma E8, SC4. Král H8, teraz zobral na F6. No tak tu tiež videl som komentáre, že kde doporučovali brať pešiakom na F6. No tak na to príde strelec D2. Toho jasca sa snažím vyhnať, no rozhodne ako bielý ešte má obranné možnosti, ten útok po G-stupci nie je zatiaľ rozhodujúci, alebo ako. No. G bere F6 je možnosť, ale po strec D2 tá pozícia ešte ostáva ako tak v rámci rovnováhy. Strec bere F6 je silnejšie. A je to spojené s tou myšlienkou tej pozičnej obete pešiaka E4. Proste otvára hru a najmä mení tých čiernopolných strelcov. A potom ten jazdec na E3 je veľmoc. Potom vlastne toho jazdca už bielý nedokáže vymeniť. Už sa nemôže stiahnuť tým strelcom na D2, aby sa ho pokúsil vymeniť. No teraz asi na strelec D2, no ja neviem, to môžem ísť SD4, môžem zobrať aj za E3, no to asi tu na neprichádza veľmi do úvahy. To pešiaka zrejme treba vziať. No tak on zobral aj na E4, teraz prišiel SC3, veš C3, dáma E5. Čierny má zreteľnú kompenzáciu, ale aj teraz ešte teda tá pozícia, ešte to nie je rozhodnuté, ale hovorím, tlačený na šachovnici, tlačený na hodinkách, vzal to rýchly koniec. Prišlo veš C1, veža A8. H3, H6. No král H2. Dáma D4. No dáma E1, prišlo dáma B2. No tak pozor, hrozí mat. Tak sa F1, ako je nutné, veža A2. No a teraz teda to veľmi rýchlo skončilo, lebo zobral na C7 vežou a po veža A1 sa vzdal. No, to hneď stráca veľa materiálu alebo dostáva nejaký mat. A ako zvláštne na tom je, no ale hovorím, on tu na už mal koľko nejakých sekundy proste, ja neviem, mal menej ako minútu alebo okolo minúty času. Jako, a to už je hodne málo, samozrejme, vtedy tie chyby sa rodia úplne prirodzene a pochopiteľne. No, veža B1 je jediný ťah. No, po veža B1 partia pokračuje. Môžeme chvíľku sa opýtať engineu, čo si o tom myslí. No ten čierny teda rozhodne má akože silný tlak, ale ešte stále aj počítač hovorí, že ustúpi dáma na E5 a čierny má výhodu. Ale ešte nie rozhodujúcu. No, dáma E5 alebo dáma F6. No, ale zatiaľ je ešte schopný zahrať povedzme s E2 a po dáma G5 nejaké dáma F2. No dáma G3 šach má ešte stále král G1. Ešte stále sa bráni tak z posledných síl, ale hovorím, no aké sú tam objekty útoku. Ten čierny má objekt útoku G2, to bielý ako tak kryje, čiže ešte by sa hralo. Ako, no. Ale po veža C7, veža A1 to skončilo. Skončilo to náhle, prudko. No a teraz ten Karjakin bol v zúfalej situácii, lebo zrazu prehráva. To v takej situácii vlastne ešte v zápase nebol. A už mu ostáva na vyrovnanie, mu ostáva len jedna partia a bohužiaľ čierny.